Na čo ešte čakáme? Na koho? Na mňa nie. Juhuhu! Pozri sa na mňa, ideme do Gamingu na veľkú lyžovačku, seminárku a bude nám skvelé a máme veľa alkoholu a jedla a tak. Wow. A čítame si týždeň, boyfriende. Alkohol nemáme žiadny. Nie, vlastne, ale čo sa mám spýtať? Nealkoholické. Jej povedz, nech už ide. Všetci tu kričia! Čača! Čítam a vie číslo lásky. Ale už asi 35 krát tú istú vetu. Stratili sme sa. A Juan to nemáš na telefóne spolu? Ale nevieme, kde sme. Juan, som videl mobil. Ale mal to tam. Podľa mňa poďme ešte rovná uvidíme. Ale prvého človeka by sme sa mali opýtať, lebo ja som myslel, že to je nástroj. Koľko si stihla spoznať nových ľudí? Neviem, nestihla som to spočítať, koľko ich bolo. OK. Ale vyzerá to ako príjemne. Je to super, je to paráda, dobre, nám tu je dobre a nám je tu dobre. Dobre, tu je... Nie, takto, to je faktoriál, že dobre nám je tu, dobre je nám, blbosť. Nie, nie takto. Dobre tu je, dobre je tu dobre, je dobre tu je dobre, tu dobre je. Faktoriál. Dobre je tu, nám tu je dobre. A dobre tu je čo? Nie, ešte daj. Pokazíme tu náhodou ešte niečo. Prestaň. Come on. Nechoď nás. Nechoď nás. Čo nás chodíš? Musíš to robiť? Je to moja služba. Není služba. Som jediný z vás, ktorý je v službe. Šikanovanie. Prvý šot dnešného rána. Marek, ako si sa vyspal? Veľmi dobre, Filip. Myslím, že to bola dobrá noc. Nerozprávaš sa so mnou, rozprávaš sa so všetkými divákmi, ktoré sledujú toto video. Čaute. Gaming je super. Príroda je super. A ten sneh je ešte lepší ako tá príroda. Mám z toho všetkého veľmi dobrý pocit. No počkaj, ale však sneh to je príroda, nie? Ale nie, sneh to je voda. A voda? nie je príroda. OK. To je tak. OK. Ten rozvoj je dôležitý. OK. Dve kávča a ideme hej? Ideš aj ty? Dve kavča. Janči, čo to robíš? Teba ešte tú čokoládu, to si nezvedel. Sme nervózni, lebo nešli sme sa lyžovať. Ako povedali sme, nevedeli sme čo aj kúpiť. Nechceli zobrať plastové tašky, lebo stojí 21 centov. Takže sme to niesli, ale všetko v pohodičke. Všetko v pohodičke. Všetko v pohodičke. Že v aute sme mali tašky. Áno. O ktorých sme sice nevedeli, ale však ja som vedel, že to sa neexistuje ani riešiť. Radšej by sme sa videli a kazili prírodu. A ty?
Práve sa nachádzame v Gamingu a ideme sa zúčastniť seminára o svetom písme a tradícii. A vraj to bude very introductive. Kameramana sa ani Adrina. To bola taká, áno. Tam za mnou, hej, keď to je kvíček. Ale oni majú aj šit. A dostaneš Ďakujem. To bola podpasovka odzadu. To bola ďalšia rakúska pomsta. Dobre, idem teraz tomu dieťaťu strčiť hlavu do snehu. Vzhľadom na násilie prezentované v nasledujúcich scénach vám zatiaľ premietneme dokument o langustách. Napriek všeobecne rozšírenému názoru sa langusta živí výhradne plodmi mora, čo však nevylučuje jej vrodenú humánnosť. Don't make him cry. Revenge. Čo to bolo toto? A teraz budeme prenasledovaní do konca našich životov. Danka, mám na teba otázku. Daj. Do you wanna build a snowman? But there is no snow. Odchádzame z Gamingu. Keby tam nebolo to E. Pozri, keby tam nebolo to M. Úplne zabludili sme v Gamingu, má asi 2000 obyvateľov táto dedina, ale my sme zabludili a už sa stmieva, už počuť vytie vlkov, takže sa bojím, že ako dopadneme. Budeme teda pokračovať o chvíľku. Sama neviem, kde sme, ale že vraj máme ísť stade a tam by my sme mali ísť ešte 10 minút, poďme ešte 10 minút. Ja si myslím, že sme mali ísť stade, ale no. Who knows? Počkej, máš rukavice? Neviem. To je asi nejaká ulica, ktorá sa volá podľa toho vodopádu, ale asi naozaj máme ísť stade, aby sme sa k tomu dostali. Takže čo sa deje? Takže máme ísť tam. Sofie, Danka, poďme tady ešte 10 minút a pôjdeme naspäť. So let's go. Okay. Tam určite. To je jak bábo toto. Má romantickú hudbu do toho. Už ma obklúčili smrteľné spory. Ja som to chcela do Mareka hodiť. Zase mi teče slza z oka. Nie, Pavli, už stačí. Ale nie do teba, do Mareka. Ale na mňa to padá. Nepadá. Padá. Neplač. Neuvidím na noty, ako budem hrať na flautu. Ja! Nepač. To bude dobre. To nič.
Môj koník, môj koník. To bude dobré. A teraz si mi rozmazal fialu. Srál, trávy sa držal, tráva sa mu utrhla a on spadol do hovna. Nazdar, Jančo! Ako sa máme? Doplní na to počasie. Paradička! No Jure, čo, sme pripravení, ideme na to? Nie sme pripravení, ale ideme na to. Dobre. Ja si zapni si gate. Sorry. Nie. Danke. Pohoda? Ja som raz sa skoro zabil. Ja som už išiel tak rýchlo, ale teraz keď spadnem, to umrem a som spadol. Čiže, ja som sa rozohnal úplne jak šelený a vravím, že teraz keď spadnem, to umrem a som spadol. Ja neviem, kde som Jančo. Počuj, ja sa rozehol jak šelený a vravím, teraz keď spadnem, to sa zabijem a som spadol. No tak čakáme si ho leť. Pozri, už mi to odpočítava čas? Počítá, už je zapnuté? 7 tam je, 6, 7, 8, no? Dobre, tapome. To co za šnicľu? Vydašnica. V Ďačove si kúpim za to pulku obchodu a postavím základ a hneď tu jednu šnicľu budem jesť. Pravdu majú. Poznáš tú kameru, bo ja neznám. Dosť dá z mojej šušla. Ja by som ti šlo hľadať jednu hranolku. Cesty dobré, suché, dá sa. Vtedy to išlo aj po masle, teraz to ide jak po diaľnici. Tak, veru. Ďačove, dnes 12.2.2015 máme zasadnutie obecného zastupiteľstva, ktoré sa bude konať o 18. hodine večer v kultúrnom dome, v obecnom rade. A takže kebyže toto chcem stihnúť, tam musím stihnúť na vlak 9.55. Ale stala sa nám taká nepríjemná vec, že sme museli ísť cez Viedeň, akože, lebo diaľnica asi, ja neviem, akože zmizla. Nebola na mape diaľnica a sme išli cez Viedeň. Chápete? Cez Viedeň sme išli. No to znamená, že naše GPS nám vraví, že prídeme do Bratislavy na hlavnú stanicu 9.50, 9.55 ide vlak a že by nebola zápka, uvidíme, ne? Že by dobre bolo.
12.2.2015, 9:43. 12,5 minúty do odjazdu vlaku. Sme na Savku, čo je asi minúta a pol od stanice, keď budú akože dobré semafory pre nás prijať. Takže Zatočte vpravo. zarobeno. Zatočeno. Dobre. Ďakujem za všetko, že bolo to parádne. Akože sme išli na tomto motoru skoro 160, chápeš? Čauže. Filip, čauko. Držte sa, hej, môžete ešte do zajtra využívať auto. Čau. Utekaj do zasa.